Ostrá slovná prestrelka medzi Mazurekom a Tarabom. Ľudia si nezaslúžia, aby z nich minister robil hlupákov, píše na sociálnej sieti novozvolený europoslanec Milan Mazurek. Podal si ministra životného prostredia Tomáša Tarabu. Podľa Mazureka Tomáš Taraba tvrdí, že jeho hlasovanie za ekoteroristický zákon, ktorý obmedzuje poľnohospodárov a nutí ich nechávať veľké plochy polí neobrobené a Slovenskú republiku zaväzuje k absurdným investíciám v rámci obrovských chránených území, ktoré tu máme, je pre nás vlastne prospešný. Vo výsledku je však jedno, čo hovorí minister, ktorý v poľnohospodárstve nepracuje. Dôležité je, čo si o jeho hlasovaní myslia ľudia, ktorých sa priamo dotkne. A fakty sú zdrvujúce. Pripomína Milan Mazurek a odvoláva sa na vyjadrenia napríklad Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory, ktorá podľa neho nesúhlasí s Tarabovým hlasovaním a je z neho sklamaná. Mazureková perlička na záver. A perlička na záver, ktorá otvorí oči aj poslednému naivnému človeku. Kým Tarabu kritizujú poľnohospodári, kým proti hlúpemu nariadeniu hlasovali aj naši najbližší susedia v Poľsku, Maďarsku a v Rakúsku vypukla vládna kríza, tak si Taraba našiel aj spojencov, ktorí ho za hlasovanie ocenili. Sú to konkrétne najväčšie progresívne a ekoteroristické mimovládky a fanatici, pre ktorých je medveď viac ako človek. Myslím si, že žiadne ďalšie komentáre o tom, čo sa Taraba dopustil, už asi netreba. Pomohol v EÚ presadiť jednu z kľúčových častí Green Dealu a zradil našich poľnohospodárov, ako aj susedné štáty v rámci V4. Môže to obhajovať akoukoľvek slovnou vátou, no iste nie sú padnutí na hlavu všetci naokôl. Len minister je osvietený a pochopil, že hlasoval dobre, konštatuje na sociálnej sieti Milan Mazurek. Pre správnosť uvádzame video Milana Mazureka, ale aj Tomáša Tarabu. Drahí Slováci, myslím, že každý, kto sleduje moju činnosť, tak viete, že vždy sa vyjadrím k akýkoľvek lžiam a klamstvám, ktoré zaznejú. A je mi úplne jedno, či ich autorom je Sulík, keď ukázal, že nerozumie DPH-čke alebo predajú elektriny, či tie klánstva produkuje denník Gen alebo SME, alebo či ich autormi sú politici ako napríklad Mazurek s Osujom. Tí dnes natočili video, ktoré ja nepovažujem za útok na mňa, ale skôr za dôkaz toho, že naozaj veľkým problémom tej národnej časti politiky je brutálna nevedomosť. Možno pramení v tom, že títo páni nerozumejú žiadnemu cudzímu jazyku, nevedia si veci overiť a potom len dokážu v priamom prenose, ako veciam nerozumejú. Takže základná vec, ktorá je, že otázka ohrozuje alebo neohrozuje nový zákon o ochrane prírody európske a slovenské poľnohospodárstvo. Pozrite, kto všetko za ten zákon hlasoval a položte si otázku, prečo za ten zákon hlasovali všetky podstatné štáty, ktoré patria medzi najväčších producentov poľnohospodárstva. Prečo za to zahlasovali všetky štáty, ktoré majú najsilnejšie organizovaných poľnohospodárov, ktorí, keď sa im niečo nepáči, okamžite sa ozvú, okamžite sú v uliciach, ale nič také zrazu sa po prijatí toho zákona nedieje. Zahlasoval za ten zákon, Francúzsko za to zahlasovalo, ktorí majú najsilnejšie poľnohospodárstvo. Zahlasovali Španieli, Nemci, Portugalci, všetko štáty, ktoré nejako my tu na Slovensku, kde nám tie holandské a dánske družstva len pestujú repku olejnú a všetko dovážame, pretože nič s pridanou hodnotou tu nerobia, len behajú po rolách a kydajú pesticídy. Ale všetky štáty, ktoré dokážu uchovať seba, ktorí dokážu exportovať produkty, za to zahlasovali. Gréci za to zahlasovali. Dokonca veľkými advokátmi boli Rumuni s Bulharmi, Slovinci, Česká republika, Íri, ktorí majú silný farmasektor, tí za to zahlasovali. A teraz otázka pre Mazureka s Osujom.
Všetky tieto štáty podľa nich chcú zničiť svoje vlastné poľnohospodárstvo. A čo je divné, že ani jeden poľnohospodár v tých štátoch neštrajkuje, to znamená, asi ich kúpili, alebo nerozumiem tomu, že keď ten zákon je taký extrémne zlý a ničí ich vlastné poľnohospodárstvo, prečo už nie sú tí ľudia v uliciach? No odpoveď je na to veľmi jednoduchá. Ten zákon, o ktorom sa totiž hlasovalo, nie je ten zákon z konca roka, proti ktorému sa protestovalo. A ten zákon z konca roka totiž neprešiel aj vďaka tomu, že ja som odmietol ho podporiť. A odmietol som ho podporiť, som to verejne povedal, že ja za ňoho hlasovať nebudem. Tým pádom sa na hlasovanie de facto nedostal, lebo neboli na to hlasy. A povedali sme veľmi jasne, že pokiaľ tam nebudú základné zmeny, aby poľnohospodárstvo bolo ochránené, ale teraz hovoríme o naozaj tom poľnohospodárstve, ktoré niečo systémovo produkuje aj pre výživu ľudí, tak my za to hlasovať nebudeme. A to je ten základný posun, ktorého sme teraz svedkami. Tento zákon, ktorý prešiel totiž, v ničom nelikviduje poľnohospodárstvo, vytvára priestor práve že pre čerpanie nových finančných zdrojov po roku 2027, obrovských finančných zdrojov, pre poľnohospodárskú činnosť, ktorá bude rešpektovať aj úroveň určitej biodiverzity. A teraz, aby ste rozumeli, o čo ide a prečo tí Francúzi nedemonštrujú, tak vám poviem jeden príklad. Predstavte si, že dnes ste poľnohospodár a máte veľkú rolu a na tej role máte jeden samostatný strom, ktorý robí nejaký tieň. A dnes vám prídu inšpektori a povedia, že musíte zaplatiť naspäť Európskej komisii peniaze, lebo ten tieň spôsobuje, alebo ten strom spôsobuje, že neviete využiť kompletne tú poľnohospodárskú pôdu a tým pádom vám to odratajú. Podľa nových pravidiel ten strom sa bude môcť považovať za zdroj biodiverzity, to znamená za podporu včelstva, za podporu, ja neviem, motýlov a neviem čo všetkého. A ten poľnohospodár nie, že bude musieť niečo platiť, ale on získa finančné prostriedky na to, aby ten strom tam mohol nechať. Na Slovensku je 200 000 hektárov poľnohospodárskej pôdy, ktorá je neobrobená, a práve aj na základe tohto zákona o ochrane prírody bude motivované aj Slovensko, aby sa skultúrnil a naspäť vrátil život do týchto neobrobených oblastí plné náletových drevín, aby sa tam vrátili lúky. Ale rozdiel je ten, že na tých lúkach, kde budú lietať zrazu tie motýly, na ne Slovensko bude vedieť čerpať finančné prostriedky alebo tí poľnohospodári. Takže všetky tieto reči o kríze a o kolapse európskeho a slovenského poľnohospodárstva môžu rozprávať len tým, ktorí poprvé ten dokument nečítali, absolútne nevedia, aký je rozdiel medzi tým pôvodným a terajším dokumentom a absolútne nerozumiejú tomu vlastne, že prečo nikto neštrajkuje. A odpoveď je presne tá, pretože nerozumejú tomu rozdielu medzi tým, čo rozprávajú, aká je realita. Slovensko je absolútne na ten zákon pripravené, pretože my sme asi jediná krajina, ktorá spĺňa všetky kritériá. A z tohoto dôvodu, keďže bolo vyhovené všetkým našim zásadným požiadavkám, nevidím najmenší dôvod, prečo by Slovensko nemalo z toho mať všetky benefity. Prajem pekný deň a overujte si fakty a vyhýbajme sa naozaj tomu, aby národná scéna ukazovala, ako je nekompetentná. Jednoduchá otázka na Tomáša Tarabu. Tomáš, prečo si zradil? Nadarmo ťa v Národnej rade niekto nenazval, že Judáš Taraba. Ja sa pýtam, prečo si zradil všetkých poľnohospodárov na Slovensku, prvovýrobcov potravín, ale aj v Európe. SPPK odsúdilo tvoje konanie. Sľuboval si niečo úplne iné pred voľbami a teraz, vďaka tvojmu hlasu, sme sa dostali do pekných, nechcem povedať čo. Normálne, keď som sa to dozvedel, tak som sa rozčúril. Milan? Tomáš, v marci si povedal, že Slovenská republika nepodporí nový návrh nariadenia o obnove prírody, pretože je zlý. Povedal si, že budeš hlasovať proti nemu a my sme sa potešili, že je konečne minister životného prostredia, ktorý nebude robiť nezmysly ako Budaj, ale naopak bude bojovať za slovenských poľnohospodárov. Nariadenie, ktoré prikazuje poľnohospodárom nezmyselné náležitosti a Slovenskú republiku bude stať obrovské finančné zdroje na to, aby sme splnili tie kritéria a dokonca dáva Európskej komisii obrovské právomoci si karhať a trestať Slovenskú republiku, si ty nakoniec podporil. Hlasoval si zaň, aj keď si tvrdil, že budeš proti. Povedz mi, vydiera ťa niekto? Čo ťa viedlo k tomu, že si zradil svoje vlastné slova a že si zradil slovenských poľnohospodárov? Tá tvoja značka,
Tomáš Taraba, alebo T. Taraba, vieš čo, týmto dostala takú dieru ako Titanic. Môže sa rovno s ňou pochovať. Ľudia na vidieku ťa jednoznačne odsúdili. Tak ako odborné organizácie, poľnohospodári, farmári, tak ako som už povedal predtým, SPPK. Niečo hovoríš a niečo iné konáš. Si presne taký istý ako politici, na ktorých si sa vyjadroval pred voľbami, že nikdy taký nebudeš. 6 štátov bolo proti a jeden sa zdržal. A vďaka tvojmu hlasu toto nariadenie prešlo. Namiesto toho, aby si sa pridal k Poľsku či Maďarsku, ktoré hlasovali odvážne proti, ty si slovenských poľnohospodárov zradil a hlasoval si za.